Dobrý deň, vítam vás na prvej prednáške, ktorú pre vás budeme organizovať v rámci takého projektu Seculum. A dúfam, že sa vám bude páčiť v tomto povianočnom čase aj také pripomenutie si toho, ako to vyzeralo v minulosti a získanie nových vedomostí o tom, čo sme pred pár dňami oslavovali. Názov je Vianoce v antike a podnázov Trochu komplikovaný sviatok. Od neexistujúceho dňa cez proroka troch kráľov Somára a Vola k bazilike narodenia a 25. decembru. Hlavné témy dnešnej prednášky budú evanielia a tradície o narodení v jaskyni, najstaršie obrazové pramene, prvé pokusy vypočítať deň narodenia, povenujem sa 25. decembru a 6. januáru, a taktiež jednej obľúbenej teórii o väzbe Vianoc na sviatok pohanský Sol Invictus a trochu porozprávam na záver aj niečo o bazilike narodenia v Betleheme. Tak, prvá téma bude práve o správach, ktoré poznáme z Evanielií, kde sa nič nehovorí o jaskyni a tradíciách o tom, že Ježiš sa mal narodiť v nejakej jaskyni v Betleheme. Informácie o Ježišovom narodení sa nachádzajú iba v dvoch evanjeliách z celého Nového zákona, iba v týchto dvoch evanjeliách, v Matúšovi a v Lukášovi. Čo je však dôležité povedať, je, že tieto evanjelia podávajú dve od seba nezávislé tradície. Čiže si všímajú akoby dva paralelné príbehy. Matúš je o samotnom narodení neskutočne lakonický. Iba spomenie, že Ježiš sa narodil v Betleheme. Lukáš, ten je už taký obšírnejší a budem preto citovať, čo tam hovorí pre tých, ktorí to nepoznajú. Kým boli tam, myslí na Máriu Jozefa, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesto v hostinci. A práve táto zmienka o nejakých tých jasliach evokovala v myslení západného človeka, že išlo o maštal. A evokuje to aj v našom myslení. Pre ľudí, ktorí nie sú oboznámení s tým, ako vyzerá geografia Blízkeho východu, je to úplne normálna predstava. A tak to bolo už od antiky na západe pre tzv. Latinov, alebo lepšie povedané Rimanov, ľudí, ktorí rozprávali latinčinou, tak táto predstava bola veľmi zaužívaná. No, lenže potom už veľmi skoro máme informácie o tom, že Ježiš sa nemal narodiť v nejakej maštali, ale mal sa narodiť v nejakej jaskyni. Prvý autor, ktorý o tom hovorí, je jeden svetec, Justín Martýr, ktorý bol krátko po tom, čo napísal dialog s Židom Trifom, popravený. No a v tom dialogu so Židom Trifom hovorí toto. Keď sa dieťa narodilo v Betleheme, Jozef nemohol nájsť bývanie v tej dedine. Tak sa zabýval v istej jaskyni blízko dediny. A kým tam boli, Mária porodila Krista a umiestnila ho do jasiel. Tam ho našli mágovia, ktorí prišli z Arábie. Ďalší prameň, ktorý sa zaujímal o Ježišovo detstvo, je jedno apokryfné evanjelium z druhej polovice 2. storočia, volá sa Jakubovo protoevanjelium a ono hovorí asi toto. Jozef našiel tam jaskyňu a voviedol ju do nej. Zanechajúc dvoch svojich synov s ňou, vyšiel von, aby pohľadal babicu v Betleheme. Z týchto dvoch krátkych správ vyplýva asi toľko, že jaskyňa sa nenachádzala priamo v tom mestečku, lepšie povedané, takej zaprašenej dedine, ktorou vtedajší Betlehem bol, ale až niekde na okraji osídlenia. Tí, ktorí boli v Betleheme, tak si možno všimli, že tá bazilíka je tak trochu na okraji, je na kopci
a akoby na takom menšom kopci, akoby na jeho okraji. Čiže niekde tam v tých časoch bolo už za humnami. Tretí autor, a chcem podotknúť, že všetci títo traja autori sú od seba nezávislí, takže tretí nezávislý autor je Origenes, ktorý veľmi dobre poznal vtedajší Blízky východ, rímsku provinciu Sýriu a on tam aj žil. No a v jednom svojom diele, kde polemizoval s pohanským filozofom Kelsom, tak hovorí aj o Ježišovom narodení. To dielo pochádza cca z polovice 3. storočia. Ktokoľvek si želá, aby mal ďalší dôkaz z iných prameňov, dávame mu na vedomie, že v súlade s rozprávaním Evanielia o jeho narodení v Betleheme ukazujú jaskyňu, v ktorej sa narodil, a tiež jaslice, kde ho zabalili do plienok. O tomto zjave sa hovorí po okolitých miestach, dokonca aj medzi nepriateľmi viery sa vraví, že v tej jaskyni sa narodil Ježiš, ktorého uctievajú a zvelebujú kresťania. Origenov následovník Eusebius Cezarei, a inak prominentný kresťanský učiteľ, biskup a v 4. storočí metropolita rímskej provincie Palestíny, kam spadá hlavne dnešný Izrael, tak tento Eusebius ďalej píše v jednom zo svojich diel spísanom na začiatku 4. storočia toto. Až do dnešného dňa obyvatelia toho miesta, ktorí prijali tradíciu od svojich otcov, potvrdzujú pravdivosť príbehu, keď ukazujú jaskyňu, v ktorej panna porodila a uložila jej dieťa tým, ktorí navštevujú Betlehem pre jeho minulosť. No, ako Origenes, tak aj Eusebius hovoria o pár dôležitých veciach. Máme tu tú tradíciu jaskyne, ale máme tu zároveň lokálnych ľudí, ktorí slúžia ako propagátori, ako sprievodcovia pre ľudí, ktorí prichádzajú, aby túto jaskyňu videli. Máme tu prvých pútnikov, ktorí sa už teda spomínajú v polovici 3. storočia, práve vďaka Origenovi. A Eusebius potvrdzuje, že tam chodili naďalej. A máme tu ich, nazvime to, pútnických sprievodcov. Tiež Eusebius hovorí, že je to niečo, príbeh jaskyne je niečo, čo sa odozdávalo z generácie na generáciu. Takže to má doklad kontinuitu od prvých kresťanov, ktorí tam už žili. Preto môžeme uzavrieť, že táto tradícia o betlehemskej jaskyni je dostatočne silná, lebo sú to 3 nezávislé zdroje. Eusebius bol žiakom Origena, tak on je akoby pokračovateľom jeho tradície, ale sú to 3 nezávislé zdroje, ktoré sú aj geograficky rozmiestnené na Blízkom východe. A zároveň tam je tá tradícia lokálnych ľudí. No. Prešiel by som k druhej téme dnešného dňa a to budú najstaršie obrazové pramene. Pardon. A ako som už spomenul, Ježišovo narodenie sa uvádza v Matúšovom a v Lukášovom evanjeliu a preto aj inšpirácie pre umelecké diela, ktoré ho zobrazovali, sú práve z týchto 2 evanjelií. V tom čase, kedy sa kresťania akoby začínajú zaujímať o Ježišovo narodenie, tak zároveň používali na vysvetlenie svojej vlastnej prítomnosti, udalosti v Novom zákone, tzv. Typológiu. Tá typológia znamená si to, že čo prežívali kresťania, čo je napísané v Novom zákone, tak malo svoje predobrazy v Starom zákone. Je to z gréckych slov typos a antitypos. Pôvod je už u samotného Pavla alebo aj u Ježiša Krista, u evanjelistov, ktorí túto metódu veľmi radi využívali. Takže pri tých prvých zobrazeniach, ktoré sa uplatňovali a tie sa opierali práve o Matúšovo evanjelium,
sa kresťania zamerali na múdrcov alebo tých tzv. Troch kráľov, ktorí prišli do Betlehema alebo našli hviezdu a nasledovali ju. No a pre tie umelecké zobrazenia si našli taký predobraz v Starom zákone v knihe Númery, kde je proroctvo proroka Baláma a ten hovorí toľkoto. Hviezda vychádza z Jakuba, žezlo sa dvíha z Izraela. A druhý predobraz našli v Izaiášovi, kde akoby okrem hviezdy našli odkaz na tých múdrcov, ktorí mali prísť. Záplava ťa pokrie, ťavetá Madiánu a Efy, všetci prídu zo Sáby, zlato a tymián prinesú a zvestujú slávu Pánovu. Tu sa nachádzajú aj dary, aj geografický pôvod tých múdrcov. No a na tých práve najstarších zobrazeniach, ktoré máme, tak je veľmi využívaný tento prorok Balám, ktorý ukazuje na tú hviezdu. Tento motív fungoval v kresťanskom umení až do konca stredoveku, dokonca aj niekde ešte v 16. storočí mimo Európy a potom sa stráca. V 3. storočí sa trošku neskôr pridajú práve tí mudrci, traja králi a čo je zaujímavé, tak od 4. storočia už ukazujú oni na hviezdu a Balám mizne na väčšine obrazových prameňov, na väčšine umeleckých diel. On sa niekde nachádza, ale tí traja králi prevezmú v tej kresťanskej ikonografii to hlavné miesto. No, toto je úplne najstaršie známe zobrazenie Panny Márie s Ježiškom a zároveň aj úplne najstaršie vianočné zobrazenie. Môžeme vidieť, že tuto hore je hviezda, na ktorú práve ukazuje táto postava a s tým, čo som povedal, sa to stotožňuje s prorokom Balámom a tu je Panna Mária, ktorá kojí Ježiška. Táto freska sa nachádza v Priscilínych katakombách v Ríme. Boli to kresťanské katakomby. Priscila bola dôležitá kresťanka z elitnej rodiny, poznala ešte svätého Petra a potom, čo zabili jej manžela a potom neskôr zabili aj ju, tak rodinný majetok sa stal majetkom kresťanskej cirkvi. Vzniklo tam cintorín, cintoríny rímska moc rešpektovala, lebo cintorín mal posvätný status a ten sa nijako nerušil. Takže kresťania tam od 1. storočia kopali svoje hroby, pochovávali tam svojich rímskych biskupov, dôležitých mučeníkov a vytvárali tam svoje umelecké diela. No, táto freska môže pochádzať už niekedy z konca 2. storočia, ale je pravdepodobnejšie, že bude až niekde zo začiatku 3. storočia. Takže opäť to je úplne najstaršie zobrazenie vianočnej témy. Možno druhé najstaršie zobrazenie je tento panel zo Severínho sarkofágu, kde môžeme opäť vidieť proroka Baláma, ako ukazuje na hviezdu. Panna Mária s Ježiškom už sedí na tróne a prichádzajú múdrci traja králi, ktorí nesú vo svojich rukách dary a Ježiško sa za nimi naťahuje. Múdrci sú v takom miernom akoby poklaku, je tam zobrazený aj ten pohyb, dynamika toho a zároveň to gesto úcty k Ježiškovi. Opäť v Priscilínych katakombách relatívne nedávno bola objavená táto freska, ktorá už nie je tak dobre viditeľná, ako asi bola vo svojich počiatkoch. Tu môžeme vidieť to, že prorok Balám mizne a je tu iba sediaca Mária na tróne s Ježiškom, ktorý je takmer neviditeľný a tieto tri postavy. Objavujú sa aj rozdielne farby, a to je veľmi dôležité už aj potom neskôr. Tí múdrci boli odlíšení farbami, to označovalo, akoby, o ktorú postavu ide. Zároveň to mohlo vyjadrovať ich geografický pôvod a tak ďalej. A ďalší taký doklad, kde už prorok nefiguruje, je táto scéna z rímskeho sarkofágu. Vianočná scéna sa stane veľmi populárna práve na sarkofágoch
kde opäť prichádzajú traja králi za Pannou Máriou. Ale prešiel by som k inému sarkofágu. Tento je zo 4. storočia a o ňom by som hovoril viacej. Tu už môžeme vidieť, ako ten prvý z mudrcov ukazuje na hviezdu, ale chcel by som sa pristaviť o tom, že prečo asi tí kresťania si vybrali v tomto období 3. storočia a začiatku 4. storočia práve týchto troch mudrcov. Oni, to ako sa vie o nich, prišli z územia dnešnej Perzie, čiže boli to pohania. A v ponímaní Rímanov to boli trošku civilizovanejší barbari. A boli ešte hrozní barbari, boli tí lepší barbari. K tým lepším práve patrili Peržania. A tá ich civilizovanosť sa vyjadruje tým, že majú tuniky, ale zároveň barbarskosť sa vyjadruje tým, že majú nohavice. A potom veľmi často už ich zobrazovali s týmito tzv. Frígijskými, čiže orientálnymi čapicami. To zdôrazňovalo ten ich východný pôvod, ale tá frígijská čapica mala aj svoj dosť výrazný ideologický význam. Rímania ju dávali otrokovi za dobré služby, keď ho prepúšťali na slobodu. Takže je to aj taký znak otroka, ktorý získava slobodu. Prichádzajú k Ježišovi, sú to pohania, sú to barbari a získavajú akoby novú slobodu, získavajú novú identitu. Čo je ešte zaujímavé na tomto, tak okrem toho, že teda Mária s Ježiškom sú na tróne, tak oni sú zobrazení tak, ako vtedajšie rímske umenie zobrazovalo ľudí, ktorí sa prišli pokloniť cisárovi a ponúknuť mu dary. Je tu zdôraznená práve tá Ježišova kráľovská vládárska hodnosť. Keď niesli nejakí tí vyslanci, tí ľudia dary, tak sa ich priamo nedotýkali, ale mali tie dary položené ešte na takých nejakých vankúšoch. To tu je. Takže je tam ešte tá akoby úcta voči vladárovi. No, až neskôr od nejakého 4. storočia vstupuje na scénu Lukášova verzia Evanjelia, Lukášova verzia narodenia a tá prináša dva nové motívy. Pastierov, ktorí buď kontemplujú alebo adorujú Ježiša. Mária tam niekedy je, niekedy tam nie je. A Ježiš sa nachádza už v jasliach medzi somárom a volom. To, čo poznáme veľmi dobre z našich Betlehemov. No, ešte by som sa ale pristavil a spravil takú odbočku, prečo Lukášova verzia prichádza až neskôr. A keď ste čítali 2. kapitolu v Lukášovi, tak nám to až tak veľa nepovie. Ale keď to niekto čítal v gréckom origináli a čítal to v antike, tak to bol až bojový text. Bol to veľmi disidentský text, bol to vo svojej podstate irredentistický text proti cisárovi. Hneď na začiatku Lukáš privádza na scénu cisára Augusta a jeho syrijského miestodržiteľa Quirinia. Takto začínajú klasické antické literárne diela. Veci sa dejú cez dôležitých ľudí. Lukáš uvádza na scénu tohoto najmocnejšieho muža svojej doby, ktorý žil v Ríme. Z Ríma vydáva rozkaz, aby sa urobilo ščítanie obyvateľov a jeho prevodové páky v provinciách toho poslúchajú a robia tento rozkaz. Vtedy na scénu nastupuje obyčajný prostý človek, Jozef, a s jeho manželkou Máriou a idú do Betlehema. Jozef pravdepodobne iba nepochopil tento rozkaz, aby sa dal zapísať vo svojom meste a keďže myslel si, že moje mesto je Betlehem, teda dočasne žijem v Nazarete, tak sa vybral do Betlehema. No. Úradník určite myslel na to miesto, kde ten človek žil. Dostávajú sa na scénu títo prostí ľudia a tu začína paradox. Antická literatúra zobrazovala prostých ľudí len vtedy, keď ich chcela zosmiešniť, keď chcela zvýrazniť činy tých hrdinov, ktorí sú nadľudskí,
A tu sa títo prostí ľudia stávajú hlavnými postavami a cisár a jeho miestodržiteľ sa stávajú iba akýmisi štatistami na dokreslenie príbehu. To by nebolo to najhoršie. To najhoršie prichádza, keď si to tak človek uvedomí, čo je tam napísané. Tým, že Jozef ide do Betlehema, Jozef pochádza z bývalého izraelského kráľovského rodu od Dávida, ktorý je starší ako samotný Rím, tak tu začína taký konflikt dvoch mocí. Augustus je adoptovaným synom Júlia Cézara, ktorý bol zbožtený Augustom, čiže je vo svojej podstate synom Boha. Zároveň panuje v Ríme, ktorý bol založený polobohom Eneom, po tom, keď ušiel z stroja a zachránil sa. A tuto nám na scénu prichádza nejaké malé dieťa, ktoré je Bohom, je Božím synom, tiež ako Augustus, ale zároveň je Bohom, čiže oveľa viac ako Eneus, je oveľa viac ako Cézar, ktorý bol po smrti zbožtený a toto malé dieťa je Bohom úplne od začiatku. A pochádza zo staršej kráľovskej dynastie. Prvý konfliktný motív. A úplne sa to zdupluje, keď sa anjel ukazuje pastierom. A pastieri tej doby boli ľudia s veľmi zlou povesťou. A boli to ľudia, ktorí boli iba o stupienok vyššie od otrokov a o stupienok boli na tom lepšie ako zbojníci. Čiže boli na okraji spoločnosti, boli to vydedenci a mnohokrát medzi nimi práve pôsobili zbehnutí otroci, zbojníci, ktorí si chceli zabezpečiť trochu lepší život a preto, ako mali povesť, tak nesmeli svedčiť na súdoch. Boli to úplní nímandi. No a to je práve to zaujímavé. A to sa potom bude opakovať v celom Novom zákone. Ježiš takto hovorí k nímandom, ktorí ani o ňom nemôžu svedčiť. Ale keď sa ten anjel zjaví, tak to nie je idylická scéna, ktorú poznáme my z našich Betlehemov, alebo idylická scéna, ktorú by navodzovala pesnička Tichá noc, alebo nejaké iné koledy. Ale je to scéna plná strachu, hrôzy, je to scéna plná majestátu. A keď ten anjel hovorí, tak v gréčtine tie slova vyznejú úplne inak, ako v slovenčine. Narodil sa vám spasiteľ Ježiš Kristus, Pán. V gréčtine je slovo sotír, alebo v klasickej výslovnosti sotér. To bol titul, ktorý si veľmi radi dávali helenistickí vládcovia Blízkeho východu. Ďalej je tam to slovo Kristos, čo je Mesiáš. A úplne najvážnejšie, ktoré je tam to Pán, Kyrios. A Kyrios bol titul rímskeho cisára. Takže Lukáš tu akoby vyzval do súboja moc, ktorá vládla celému vtedajšiemu svetu a iba periférie zostali bez jeho vplyvu. A potom, keď tento anjel dohovorí k tým pastierom, tak sa zjaví, náš preklad to má ako množstvo nebeských zástupov. No, gréčtina je v tomto veľmi jednoznačná a má tam slovíčko stratias. Stratias znamená vojsko. Takže to, čo sa zjavilo a pastieri uvideli, bola nebeská armáda, legie anielov a tu opäť Lukáš kontrastuje cisára Augusta, ktorý má svoje legie, má ich niekoľko desiatok a ovládajú celý ten známy svet. Občas utrpia porážku v bitke, ale vyhrávajú všetky vojny. No a toto malé dieťa má armádu, ktorú nemôžete zabiť. Žiadny veterán by neodolal v boji, žiadny veterán by si neudržal bojovú morálku, keby stál proti vojakom, ktorých nemôže zabiť. Takže opäť ďalší motív, kde Lukáš prizvukuje, že je tu niekto oveľa väčší ako cisár Augustus. A kvôli
Aha, a ešte je tam tá vec, že tento zbor, vojsko anielov, začne spievať. To známe sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Prvá časť je typická antická, alebo potom aj neskôr aklamácia, zvolanie na slávu svojho cisára. Tá druhá časť, ktorá je preložená ako na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle, by sa z gréčtiny dala preložiť aj inak. Ako pokoj medzi ľuďmi, ktorých Boh miluje. Alebo pokoj medzi ľuďmi, v ktorých má Boh zaľúbenie. A keby toto čítal pohan, tak má dojem nejakej úplnej exkluzivity kresťanov. Oni z kresťanov ten dojem mali, lebo svoje liturgické zhromaždenia si zatvárali a mohli tam byť iba reálni kresťania pokrstení. Takže tá exkluzivita tam bola, hoci kresťanská teológia hovorí, že Boh miluje všetkých ľudí, takže z tohoto pohľadu je to úplne v poriadku, ale keby to čítal niekto, tak tam vidí práve takéto oddelovanie a akoby negovanie tej inej časti spoločnosti. Čiže tá veta by úplne dobre neznela. Aha, ale čo je ešte dôležité, tak anjel toto všetko, to narodenie Ježiša ohlasuje termínom, ktorý máme ako zvestujem vám dobrú zvesť. Pre nás to OK, niečo tak znie, ale pre človeka tej doby tam je grécke slovo evangelizome a tento termín, z ktorého vychádza evanjelium, označoval cisárske dekréty, ktorými cisár ohlasoval svojim poddaným buď víťazstvo proti zahraničnému nepriateľovi, že pripojil nejakú provinciu, alebo že porazil zbúru proti sebe. Takže je to ohlasovanie víťazstva. Všetky tieto motívy práve Lukášovo evanjelium veľmi stavajú proti rímskej ideológii. A aj to môže byť za tým, že kým kresťania boli niekedy trpenou náboženskou menšinou a niekedy prenasledovanou, na ktorú Rímania vždy pozerali veľmi podozrivo a nemali ich radi, tak to môže byť za tým, že Lukášova verzia sa do umenia dostáva až neskôr. OK, teraz by som sa vrátil k téme prednášky. Keď išli zobrazovať, tak opäť si našli teda nejaké tie predobrazy, tie antitypy v Starom zákone. Práve v Izaiášovi, kde sa nachádza veta Vôl si pozná gazdu a osol jasle svojho pána, Izrael nepozná, môj ľud nepochopí. A potom v Habakúkovi, ale kresťania to nečítali podľa toho, kresťania v tom čase to nečítali podľa takého prekladu, aký máme my dnes, ale čítali to podľa židovskej Septuaginty a keď sa tá číta, tak je tam napísané niečo ako staneš sa známy medzi dvomi zvieratami. No a takto nám v 4. storočí, keď už nehrozí prenasledovanie, keď je na tróne cisár Konštantín, ktorý sa pred smrťou aj nechá pokrstiť, čiže stane sa už oficiálnym kresťanom, ale postupne svojimi činmi demonstruje, že tým kresťanom je počas celej svojej vlády, tak nám vstupujú lukášovské motívy do ikonografie a niekedy sú spolu s Matúšom, niekedy sú oddelené. No a poďme sa pozrieť na tie obrázky. Tak, tuto máme z 30. rokov 4. storočia z Ríma opäť ďalší sarkofág, kde môžeme vidieť pastiera, ktorý sa opiera do svojej ruky, čiže rozmýšľa, kontempluje nad tým, čo vidí, a dve zvieratka, vola a somára, ktorí podľa ľudovej tradície ohrievajú svojim dychom Ježiška, a podľa teologickej papajú seno a tým pádom Ježiš sa stáva akoby pokrmom. Čo je ešte možno dôležité? OK, tomu sa dostanem neskôr. Ideme na ďalší obrázok. Tuto, ako som spomenul, niekedy sú tie scény oddelené, tak na tomto sarkofágu je tá klasická scéna matúšovská kláňania sa troch kráľov, oddelená palmou od maštalky. No, tuto môžeme vidieť maštalku na západe,
boli pomýlení termínom jasle a už takto niekedy v 4. storočí pekne krásne zobrazili maštálku. A tu je pastier, ktorý má zdvihnutú ruku, to je modlitebný symbol. V tých časoch je to symbol takej adorácie a tu je vlastnička sarkofágu. No a na tomto sarkofágu sa nám tie scény pekne dávajú do jedného. Prichádzajú traja králi, nasledujú hviezdu, nesú svoje dary, tu sú vôl a somár, je tu maštálka, kde leží Ježiško, zabalený akoby mŕtvolka. Narodenie a smrť sa dávajú do paralel. Tu je Panna Mária na nejakom tróne, ale už zaujímavé oddelená od pastierov a pastier, ktorý opäť adoruje. A potom občas býval Ježiško zobrazený aj sám medzi zvieratami. Ale ako som naznačil na predchádzajúcom obrázku, tak sa nám tá scéna trošku mení. Tu môžeme vidieť, že v tom 3. storočí nevidím myš, tu je myš. V tom 3. storočí centrálnymi postavami vianočného výjavu sú traja králi. Os ide cez nich. Táto stará freska pri silných katakombách je nad oblúkom, nad takými dverami a najvyššia časť je práve tu. Tam je aj tá centrálna postava jedného z tých mudrcov. Ten dôraz bol na tých mudrcov dávaný aj preto, že kresťania v tom čase pochádzali už väčšinou z pohanov. Ako som spomenul, keď došli tí múdrci traja králi za Ježiškom, získavali novú identitu, získavali akoby slobodu, stávali sa novými ľuďmi, tak kresťanom to v ich teológii, v tom, čo zažívali, vyhovovalo a zobrazovali to takto. V 6. storočí toto je mozaika z kostola Svätý Apolinár Nový v Ravene. Sa nám tá kompozícia mení a centralitu má jednoznačne majú jednoznačne Panna Mária s Ježiškom, ktorí sedia na niečom, čo veľmi pripomína cisársky trón, zlatý, vykladaný drahokamami. Okolo nich sú anjeli. Táto scéna je statická a pozerajú sa na nás. Je to fakt takéto zdôraznenie toho cisárskeho majestátu. A v predklone prichádzajú práve títo mudrci, ktorí túto prvýkrát dostávajú svoje mená práve v tejto bazilike. Gašpar, Melichár, Baltazár. Neskôr sa z Baltazára stane Černoch, lebo pôvodne si mysleli, že pochádzal z Jemenu, odkiaľ prichádzalo kadidlo. A neskôr, keď ľudia už mali takú lepšiu vedomosť o tom, že kresťania žijú aj v Etiópii, tak ho presunuli až tam do Etiópie, no a Etiópčania boli čierni, takže z Baltazára sa stal Černoch. Ešte je tam taký jeden motív, ktorý zobrazuje všetky štádia života. Melichár je mladý, Baltazár je muž stredného veku s bradou a Gašpar je starec. Aj vyzerá, že je najviac zhrbený. Čiže akoby všetky generácie prichádzajú k Ježišovi, prinášajú tie svoje dary. Tie dary sa menia, rôzni ľudia ich majú svoje farby, ktoré tiež môžu označovať tie geografické miesta a zároveň môžu vplývať aj na ten vek postav. No a tá centralita je už jednoznačne presunutá sem. OK. Dnes slávime Vianoce 25. decembra, no a ako sme sa dopracovali k tomu dátumu. Kresťania, ktorí žili v antike, mali úplne iný liturgický kalendár, ako máme my. Oni oslavovali Veľkú noc, Ježišovo ukrižovanie a zmrtvých stanie, ktoré sú kľúčové, a potom zoslanie Ducha Svätého, ktoré je zase kľúčové pre kresťanské spoločenstvo, lebo tam sa formuje, vtedy začína misia z večeradla jeruzalemského a
začínajú prvé krsty, začína sa zväčšovať počet ľudí, ktorí uveria v Ježiša. No, čiže oni slavili toto, to bolo každú nedeľu pripomínané, tá Veľká noc. A potom špeciálne teda počas roka na konkrétne dni. No a postupne, ako pribúdajú prenasledovania a zabití kresťania, tak kalendár sa začína plniť týmito mučeníkmi a kresťania oslavovali práve ten ich deň mučeníctva, ktorý považovali za narodeniny. Narodeniny pre nebo, po latinsky dies natalis. Čo ich však zaujímalo, tak boli veľmi zvedaví, že kedy Ježiša ukrižovali. A potom ešte boli dosť zvedaví, že kedy došlo k zvestovaniu. To znamená k počatiu. Taká čistá ľudská zvedavosť. No a prvýkrát o tom vieme, že sa pokúšali vypočítať deň ukrižovania, deň počatia. Niekedy vieme o tom z konca 2. storočia. Zaznamenal to jeden západný cirkevný otec Tertulián a jeden východný Klement Alexandrijský. No a Klement v jednom zo svojich diel hovorí toto, budem citovať. Sú tu tí, ktorí sa pokúsili určiť nielen rok Pánovho narodenia, ale tiež deň. Hovoria, že sa to stalo v 28. roku cisára Augusta a 25. dňa mesiaca Pachona, čo je 20. máj. Ešte iní hovoria, že sa narodil 24. alebo 25. dňa mesiaca Farmuty, to je 20. alebo 21. apríl. Tým, že kresťania sa snažili vypočítať deň počatia, oni vedeli, kedy bol aj deň narodenia, keďže sa vedelo, že žena je tehotná 9 mesiacov. Takže tak nepriamo sa dostávali aj k narodeniu. Čo je zaujímavé, títo ľudia, ktorých spomína Klement, sa oveľa lepšie držali toho, čo je napísané v Biblii. Lebo v Biblii je napísané, že pastierom sa zjavil anjel, keď strážili svoje stáda. No a stáda sú vonku na pastvine v dnešnom Izraeli najskôr až na jari. Oni tam nie sú v zime, oni tam nie sú v decembri, ale sú tam až na jari, lebo december a január sú veľmi kruté mesiace, daždivé, chladné, niekedy aj sneží. A po horách v istých pozíciách sneží dosť často. Takže tými dátumami boli asi bližšie pravde, no ale potom výpočty pokračovali a čo je také dôležité, alebo kto je dôležitý, tak to je jeden rímsky kňaz, učenec, to bol Hippolyt rímsky. A ten, ono vieme, že ako prvý sa dopracoval k 25. decembru ako dňu narodenia a k 25. marcu logicky ako k dňu počatia. Spravil to niekedy v prvej dekáde 3. storočia. Ten Hippolyt to rozoberá v 3 rôznych dielach tieto veci. No a na Hippolyta, ale už aj iných kresťanov, ktorí sa práve týmto zaoberali, tými výpočtami, tak oni sa zhodovali, že tomu počatiu došlo k 25. marca a tak veľmi dobre to rozpísal jeden kresťanský učenec, politik, vojak, neskutočný polyhistor z konca 2. storočia, a ktorý žil v prvej polovici 3. storočia. On sa volal Sextus Julius Africanus, pochádzal práve z tej oblasti Svätej Zeme ako svoje rodisko, ako svoje mesto asi uviedol, že to boli Emauzy na západ od Jeruzalema, takže sa veľmi dobre vyznal v tej lokálnej geografii a taktiež ovládal jazyky, vedel latinsky, grécky, hebrejský, no a tieto biblické veci ho veľmi zaujímali. A bol to človek, ktorý zároveň sa poznal s rímskymi cisármi. Bol diplomat, ktorý putoval, bol vojenský veliteľ, ktorý bol na niekoľkých výpravách a tak ďalej. A veľmi ho zaujímala práve teológia, biblistika, takéto veci. No vo svojom diele v takých prvých cirkevných dejinách chronografii, ktorá bola do roku 221, čiže napísaná krátko potom, a tiež sa zasadil za to, že Ježiš bol počatý 25. marca, no a bolo to na deň stvorenia sveta. A kresťania verili, že vtedy bol stvorený svet, že vtedy začali dejiny a bol to zároveň podľa juliánskeho kalendára
deň jarnej rovnodennosti, čiže niečo, čo sa dostáva vtedy do balansu. No a stalo sa to 5500 rokov po stvorení. Tým vyrátal aj rok akoby narodenia. Samozrejme, tie výpočty boli chybné. No, Tertulian, ten vypočítal, že dátum ukrižovania mal byť 25. marca. Reálne to bolo v apríli. No a takto podobne viacerí autori tam poškulovali okolo týchto dátumov. No ale zároveň časť cirkevných predstaviteľov sa stávala veľmi rezervovane k praxi oslavovania narodenín. To bola pohanská prax, rímska, tí si blahoželali, dávali si darčeky. No a kresťania, aspoň časť tých kresťanských otcov to považovala za veľmi hlúpe, lebo predsa len bol to príchod do hriešneho sveta, príchod do problematického sveta s mnohými ťažkými okolnostiami životnými a podľa nich nebolo čo oslavovať. Našťastie prevážu ten pekný rímsky zvyk, že si blahoželáme, dávame si dary a dobre sa napapáme a niečo vypijeme. Takže aj u kresťanov to prevážilo, no a tým pádom sa oveľa viac zaujímali aj o to Ježišovo narodenie. Navyše v tomto čase panovalo také presvedčenie, taká idea, mali ju Židia, že dôležitý človek, prorok, sa narodil alebo bol počatý a zomrel ten istý deň. Tak vznikol dokonalý cyklus. A tak sa vlastne aj završil ten dokonalý cyklus. Plus ešte v tom období tiež bola tá tradícia zaznamenaná v Talmude, že dôležité veci sa stávali hlavne v 2 mesiacoch. To bol Nisan, kedy bol Ježiš ukrižovaný, alebo nasledujúci mesiac. Ten Nisan, práve keď bol Ježiš ukrižovaný, vychádzal cca na marec, nasledujúci mesiac je apríl. No a vychádzajú aj z tejto židovskej idei toho cyklu a toho, že tie dôležité veci sa diali v týchto mesiacoch, tak sa ujali 2 praxe. Na západe Ježišovu smrť a jeho počatie dávali na 25. marec, východ na 6. apríl. Na východe sa inak trafili o 1 deň skôr, lebo vyzerá to, že Ježiš bol ukrižovaný reálne 7. apríla. A tým pádom máme narodenie Ježiša. Vychádza nám na 25. december pre západ a na 6. január pre východ. Takto nejako v tom intelektuálnom kvase, v diskusiách a špekulovaní sa zrodili tieto 2 dátumy viac menej v prvej polovici 3. storočia. No a dostávam sa práve k ním a ako som teda spomenul, západ sa pridal k tomu decembru, východ 6. január, to je tá tzv. Epifánia, ale Epifánia nie je len o Ježišovom narodení, to sú zjavenia Ježišovho božstva, toho, kým je. A to okrem narodenia je aj návšteva práve tých 3 kráľov, ktorí sa mu kláňali, kláňame sa Bohu. Zároveň Ježišovým krstom, kde zaznel hlas z neba a tam sa ukázalo, že kým je Ježiš. A prvým zázrakom v Káne na svadbe, kde sa voda zmenila na víno, no a tam Ježiš prvýkrát verejne tiež ukázal, že čo dokáže. A tým ukázal, že nie je človekom. Tak východ slavujú tieto 4 udalosti v jednom sviatku. No, zo 4. storočia máme také aj prvé konkrétne informácie, ako sa ten sviatok slávil. Prvý autor, ktorý to zaznamenal, bola Egeria. V slovenčine môžete nájsť jej pútnické dielo. Bola to pútnička z Hispánie, z Galície. Môžete nájsť to pútnické dielo preložené vďaka Helene Pancovej. Volá sa to Itinerarium Egerie. No a smola je, že práve tá strana, na ktorom bol detailný opis týchto udalostí, chýba z kódexu, v ktorom sa nám zachovalo to dielo a je tam iba koniec. Takže vieme, že boli nočné oslavy v Betleheme
A nad ránom, ako sa začínalo brieždiť, sa tí ľudia vracali z Betlehemu do Jeruzalema. Sú to informácie z konca 4. storočia. Peší z Betlehemu do Jeruzalema treba prejsť asi 8-9 kilometrov, čiže keď išiel zástup ľudí po celonočnom dení, možno tak 3 hodinky mali cestu. cca o 4. mohli ukončiť tie svoje modlitby v Betleheme a vydať sa na ten pochod do Jeruzalema, kde prichádzali za brieždenia a potom pokračovali oslavy v Jeruzaleme. To už Egeria má. Potom existuje ďalší veľmi dôležitý prameň a to je arménsky lekcionár z Jeruzalema, ktorý je z prvej polovice 5. storočia. No a ten tak detailnejšie píše, čo sa kedy konalo. Takže vieme, že 5. januára bola vigília v Betleheme, išlo sa na pole pastierov, kde bola akási liturgia slova, spieval sa žalm, boli tam nejaké ďalšie spevy, prečítalo sa evanjelium. Odtiaľ sa išlo do už stojacej baziliky narodenia, kde sa konali obrady v jaskyni narodenia a potom bola liturgia hore v bazilike. No a ráno bol ten návrat do Jeruzalema a od 6. januára sa slávila akoby niečo ako oktáva každý deň v inom jeruzalemskom kostole. No a postupne počas 4. storočia, hlavne od druhej polovice 4. storočia, sa na východe začal presadzovať dátum 25. december ako oslava Ježišovho narodenia. A recipročne v Ríme, najskôr v Ríme a potom sa to šírilo do Severnej Afriky, do Hispánie, do Gálie, sa prijal 6. január ako tá Epifánia, ale ako návšteva mudrcov. Najprv sa ten dátum presadil na východe, 25. december sa presadil v Konštantínopole a v Antiochii. O niečo neskôr v 5. storočí v Egypte a najdlhšie odolávali v Palestíne, kde mali svoj Jeruzalém, svoj Betlehem a tam si riešili svoju liturgiu, tak tam až v 6. storočí sa presadil 25. december. No a hovorí sa, že ľudia z Kaukazu sú veľmi tvrdohlaví, takže na Kaukaze medzi Arménmi sa 25. december nepresadil dodnes. A sú to poslední kresťania, ktorí slávia Vianoce 6. januára a 25. tvrdo pracujú. Ján Zlatoústy, ktorý pôsobil ako kňaz v Antiochii, potom prešiel, stal sa biskupom v Konštantínopole, veľmi obľúbeným biskupom medzi ľuďmi, neobľúbeným medzi politickými elitami, takže skončil vo vyhnanstve. Tak ten predniesol 25. decembra takú svoju vianočnú kázeň, ktorá poukazuje na to, že práve počas jeho biskupskej služby sa tento sviatok presadzoval v Konštantínopoli. Lebo tá kázeň zároveň ho mala spropagovať a mala vyvrátiť pochybnosti medzi miestnymi ľuďmi, ktorí boli navyknutí na 6. január. Takže citujem z tej kázne. Tento deň bol už od počiatku známy tým na západe. Teraz sa dostal ku nám. Neprešlo ani mnoho rokov a rýchlo sa rozšíril. No, nie je úplne pravda, že by bol od počiatku známy na západe. K tomu sa ešte dostanem. Týmto, že sa takto to vianočné oslavovanie natiahlo od 25. decembra do 6. januára a potom ešte malo nejaký dobeh, tak vzniklo podobné sviatočné obdobie, ako už bola veľmi známa, etablovaná slávnosť Veľkej noci a Turíc. Vznikol akoby taký ekvivalent. No a keď vzniká takýto ekvivalent dôležitého sviatku, tak to má aj praktické dopady pre kresťanské spoločenstvo. On aj musel vzniknúť, lebo od konca 4. storočia, hlavne vďaka vláde císara Teodózia, sa kresťanstvo začína naozaj šíriť. Dovtedy boli kresťania 15-20% menšinou v Rímskej ríši.
A od Teodózia začína kristianizácia elít. A hlavne v 5. storočí sa rozbehne a keď už sa elity, senátori stávajú kresťanmi, tak ich nasledujú aj ich ďalší ľudia, lebo rímska spoločnosť bola neskutočne hierarchická a keď ten na vrchole sa stal kresťanom, tak tí pod ním išli automaticky za ním. Tým, že je tento sviatok taký dôležitý, tak viac ľudí sa chce stať kresťanmi, treba krstiť. Takže krstilo sa práve na Veľkú noc a tradične a teraz sa získal ešte aj taký druhý termín. A to zároveň povyšuje toto sviatočné obdobie veľmi a získava mu na popularite, ktorá sa rozširuje a dnes sú to najpopulárnejšie kresťanské sviatky. No, možno ste počuli, alebo si aj myslíte, že Vianoce toho 25. decembra sú reakciou na ten pohanský sviatok Sol Invictus. Sol Invictus v preklade znamená neporaziteľné slnko. Je to východné orientálne božstvo, ktoré je veľmi silno späté s Mitrom božstvom, k tomu sa ešte dostanem. Táto teória sa prvýkrát spomína v 12. storočí v Sýrii v diele jedného sýrskeho mnícha, ktorý chcel vysvetliť, ako je možné, že sa Vianoce prestali sláviť 6. decembra, Ježišovo narodenie, a začali sa sláviť 6. januára, že sa prestali sláviť a začali sa sláviť 25. decembra. Takže to spomína jeden sýrsky mních a potom v 18. 19. storočí učenci, či už protestantskí alebo katolícky, to prevzali a sa to stalo veľmi populárnym. Rímania mali svoj kult slnka, prirodzene mali ho v auguste, najteplejší, najjasnejší mesiac v samotnom Ríme, takže vtedy sa slávil kult boha slnka, lenže od 2. storočia už bol v rapidnom úpadku a tento kult viac menej prestáva existovať. Ale tým, ako sa Rímska ríša rozšírila na východ, tak sa dostáva do kontaktu s novými ideami a takým tým klasickým antickým synkretizmom vzniká nový kult slnka. Ako som spomenul, to božstvo Sol Invictus bolo úzko spojené s Mitrom a zároveň taký ešte druhý koreň je tam z sýrskej MSI, odkiaľ sa počas vlády Severovskej dynastie dostáva kult tohoto božstva. Dokonca jeden cisár bol aj veľkňazom tohoto sýrskeho božstva. Celé sa to zmieša práve s týmto ďalším orientálnym kultom, ktorý je spojený s Mitrom, pochádza z Perzie. Je to božstvo, ktoré je ešte pred náboženskými reformami Zarathustru, ktoré tam fungovalo a bolo porímštené. Ten Sol Invictus vlastne v spolupráci s Mitrom tvorí svet. Mitra obetuje býka a všetko z toho vychádza. Mitra je tým, ako sa dohodne so slnečným božstvom, je vlastne vo svojej podstate bohom zmluvy a tieto nejaké idei sa pekne splatonizujú do tej jaskyne, z ktorej sa vynára bytie a stávajú sa veľmi populárne vo vojsku a velitách. Mitra ako božstvo zmluvy, to je veľmi dôležité. Väzba, lojality. Vojaci, ich velitelia a zároveň politické elity. V 3. storočí získava dominanciu v rímskom kulte. A bolo to už pred cisárom Aureliánom, ktorý povýšil práve toto božstvo Sol Invictus na hlavné božstvo Rímskej ríše. Tuto na tej minci môžete vidieť takú slnečnú korunu. Tým sa zároveň získa legitimita pre cisára, zbožťuje sa cisár,
to už cisári 3. storočia tieto koruny nosili. Oni sa už objavujú dokonca aj v 2. A tuto na voze je práve to slnečné božstvo, ten Sol Invictus. Čiže Aurelian reformuje rímsky kult. Aurelian sám pochádzal zo starej rímskej rodiny, ktorá mala na starosti ten pôvodný rímsky kult, ale prešiel do tohoto nového slnečného kultu a on vybral 25. december roku 274 ako deň narodenia tohoto slnečného božstva a vtedy sa prvýkrát slávil tento deň narodenia. Problém je, že prvá zmienka o oslave Vianoc v Ríme pochádza akoby k roku 336. Buď sa slávili vtedy, alebo chvíľočku nejaký ten rok predtým. To je jednoducho, ten rok 336 je termín buď vtedy, alebo predtým. Čiže to je taká tá prvá zmienka o oslave Vianoc. Čo však vieme, tak tí prívrženci tohoto kultu Sol Invictus a mitraizmu sa schádzali dole v takých podzemných priestoroch, tzv. Mitreách, a tam mali svoje lavice a tam hodovali. No a z toho, čo zostal archeologický materiál, sa dá veľmi pekne určiť, kedy sa konali hlavné hostiny. No a tie hlavné hostiny sa logicky konali okolo 25. júna, kedy je práve letný slnovrat, čiže je najdlhší deň, slnko najviac svietí a vieme to z toho, že konzumovali obrovské množstvo čerešní. Našlo sa tam veľké množstvo kôstok z čerešní, z čerstvých čerešní, nie nejakých sušených, no a tie práve vtedy dozrievajú. Takže to bol asi pôvodný deň, kedy sa to slávilo a Aurelian to preniesol pol roka neskôr na čas, kedy sa slnko akoby reálne rodí, dni sa predĺžujú. No, keď som spomínal kresťanský liturgický kalendár, tak som spomínal, že kresťania slávili mučeníkov, naplnili si svoj kalendár mučeníkmi a oslavovali dátum ich smrti, ako ten dátum zrodenia pre nebo. No a čo je veľmi zaujímavé, tak z polovice 4. storočia pochádza tzv. Filokalov kalendár, volá sa to aj ravenský chronograf a tam v jednom zozname mučeníkov sa nachádza zmienka o Ježišovom narodení, že bolo 25. decembra a je to tam tak po latinsky lakonicky napísané Natus Christus in Bethlehem Judae, čiže narodil sa Kristus v judejskom Betleheme. Tam pri Ježišovi už dátum fyzického narodenia je akoby tým ekvivalentom mučeníkovho narodenia pre nebo. Takže to je taký druhý dátum, ktorý nám spoľahlivo dokladá kresťanské slávenie Vianoc, lebo to bol vo svojej podstate liturgický kalendár. Opäť neskorší termín ako tento Sol Invictus. No a čo s tým urobíme? Tá teória má niečo do seba, ale s najväčšou pravdepodobnosťou sa úplne míňa realite. A míňa sa asi pre tieto veci. Záujem o Ježišovo narodenie máme už teda v 1. storočí vďaka tým dvom evanjeliám, Matúšovi a Lukášovi. Oveľa väčší záujem, ale taký na úrovni klebiet, alebo ako to nazvať, rôznych fám, historiek, aj zvláštnych, sa objavuje v tých apokryfných evanjeliách, či už, ktoré som spomenul ako Jakubovo protoevanjelium, alebo Tomášovo evanjelium detstva. To sú spisy z 2. storočia. Potom máme tu ten záujem, tú zvedavosť práve o jaskyňu v Betleheme, ktoré sú už z 2. storočia zaznamenané z 2. storočia a takisto pokusy o výpočty. O prvých vieme niekedy z konca 2. storočia. Úplne presný výpočet na 25. december máme z prvej dekády 3. storočia, kedy sa sviatky slnka slávia ešte v auguste v prípade starého rímskeho božstva,
ktoré ale takmer mizne, alebo tohoto východného synkretizmu sa slávia niekedy teda koncom júna okolo letného slnovratu. No a z tohoto záujmu, ktorý existuje, môžeme predpokladať, že nejaké kresťanské skupiny si mohli Vianoce v istej forme pripomínať už v 3. storočí. Lebo keď máme sviatok zaznamenaný 336 ako liturgický, tak on nevznikne z ničoho. On vznikne z nejakých vecí, ktoré už fungujú. No ale čo je dôležité, tak kresťanskí autori absolútne nehovoria o tom, že by mali motiváciu potlačiť nejaký pohanský sviatok a preto by si dali Vianoce na 25. decembra. Čo je ešte aj dôležité povedať, kresťania v 3. storočí, ale aj v 4. storočí sa vyhýbali tomu, aby vo veľkom preberali z pohanských kultov. Tam môže byť niečo prítomné z toho učenia prvého apoštolského koncilu z Jeruzalemského, kde sa zaviedla prax, aby sa vyhýbali kresťania chrámom, zvieratám obetovaným chrámom, aby sa jednoducho akoby nepoškvrnili tými pohanskými kultami. A toto je vec, ktorá je neskutočne prítomná v prameňoch, vyhnúť sa akýmkoľvek spôsobom veciam, ktoré sú spojené s pohanskými sviatkami. Ale čo ešte také dôležité, tak tam bude taká aj ďalšia motivácia pre vybranie si tohoto dátumu a to je práve ten zimný slnovrat, kedy najkratšie dni sa začínajú predĺžovať, kedy prichádza svetlo na svet. A to je niečo, čo je veľmi prítomné už v tej ranej kresťanskej teológii, kedy Kristus je slnko spravodlivosti, kedy Ježiša označujú za svetlo. Tieto symboly sa tam veľmi prominentne zobrazujú. No a ten zimný slnovrat jednoducho poskytuje veľmi peknú bázu. To isté myslenie, aké mal asi Aurelián, keď presunul sviatok Sol Invictus na december, tak tým istým myslením asi disponovali aj kresťania. Istí autori, možno sa s tým stretnete, budú argumentovať tým, že veľký učenec západný Augustín spomína donatistov v jednej vo svojej kázni, že odmietali Epifániu sláviť s týmito katolíckymi kresťanmi, ktorých viedol Augustín. No a z toho vychádzajú, že teda Vianoce slávili a preto Augustín na to nenamieta. Toto je argument z ticha a preto je veľmi problematický. Argumenty z ticha sú častokrát problematické, je to iba naša dedukcia. Ide o to, že Augustín tú kázeň predniesol práve 6. januára na Epifániu, na začiatku 5. storočia. A prečo by na Epifániu rozprával niečo o 25. decembri, o sviatku narodenia Ježiša? Tí ľudia vychádzajú, že donatisti veľmi konzervovali starú prax, donatisti vznikli počas Diokleciánovho prenasledovania, to začalo v roku 304 a teda čokoľvek donatisti odmietali, tak boli novoty po tomto prenasledovaní a to, čoho sa držali, boli veci, ktoré už boli pred tým rokom, povedzme 304. Ale ako som povedal, Augustín predniesol kázeň na Epifániu, nepredniesol na Vianoce, čiže tento argument na podporu Vianoc je problematický. Oveľa lepšie argumenty sú práve ten Hippolyt Rímsky, ten záujem o počatie alebo narodenie, ktorý je patrný v 3. storočí, záujem o Ježišovo detstvo, betlehemskú jaskyňu z 2. storočia. Čiže skôr to bude paralelná situácia, ktorá nevyplýva jedna z druhej. No a dostávam sa k poslednej téme. Niečo porozprávam o bazilike narodenia a ukážem na záver nejaké fotky na odľahčenie. Tak, ten, kto príde do Betlehema, naskytne sa mu tento pohľad na takýto kostol,
ktorý skôr vyzerá ako nejaká pevnosť. Pôvodný rímsky vchod sa nachádzal tuto. Bol tak vysoký, potom ho zamurovali, znížili. Krížiaci tu postavili pekný lomený oblúk a keďže osmanskí Turci, vojaci jazdili na ťavách, na koňoch do bazilíky Narodenia a strieľali po freskách a mozaikách, tak kresťania v tých časoch ho zamurovali na výšku 1,30 m, aby si tam nemohli jazdiť a aby ktokoľvek vchádzal, sa musel skláňať. Dodnes je ten vchod takýto maličký. No a za týmto celým takým múrom je schovaná stará bazilika zo 4. a hlavne zo 6. storočia. Tu môžeme vidieť trošku bývalého štítu. No, ako som spomenul, tá tradícia o betlehemskej jaskyni je veľmi silná. Bolo to už také pútnické miesto minimálne už v 3. storočí. No a keď cisárovna Helena išla na púť do Svätej Zeme roku 326 po Nikajskom koncile a po tragédiách, ktoré sa stali v jej rodine, akoby aj istá kajúca púť, kde chcela odprosovať za to, čo sa stalo, tak Helena začala so stavbami bazilík. Jej projektom bola práve bazilika Narodenia a bazilika na Olivovej hore, na mieste na nebostúpenia. No a Helena to začala, o 2 roky neskôr zomrela, tak jej syn Konštantín, ktorý mal svoju mamičku veľmi rád, tak to dofinancoval aj ako spomienku na ňu. No a Konštantínov radca, asistent, dvorný ideológ a človek, ktorý ho veľmi ľúbil a ospevoval a zanechal na neho pamiatku, už spomenutý Eusebius Caesarei v jeho živote, veľmi oslavne spomenie, ako to teda bolo s týmto projektom Heleny a potom Konštantínovi. Budem citovať. Bohato ich, tam myslí práve na Betlehem a na Olivovú horu, ozdobil umeleckými dielami, zväčšniac pamiatku svojej matky. Takže to je o tom, že Konštantín pokračoval v projekte po svojej mame a potom o 2 kapitoly neskôr hovorí o samotnej Helene. Okamžite zasvetila Bohu a ozdobila 2 svätyne, jednu na mieste jeho narodenia. Tým spôsobom vtedy najzbožnejšia cisárovna skrášlila Bohorodičkino tehotenstvo úžasnými pamätníkmi. Na rôzne spôsoby vyzdobiať svätú jaskyňu. O chvíľu neskôr samotný cisár si ju tiež uctil vladárskymi donáciami, doplniac umelecké diela svojej matky pokladmi striebra, zlata a vyšívaných závesov. V Betleheme v 30. rokoch je dokončená obrovská 5-lodová bazilika s jedným pekným oktagónom, 8 bokov akoby rotundou. A v 6. storočí po 2 požiaroch, ktoré boli v dôsledku samaritánskych zbúr a po zemetrasení bola cisárom Justinianom a asi ešte aj v nasledujúcich rokoch po ňom tá bazilika neskutočne prestavaná do tej podoby, ktorú vnútri vidíme dnes. No, na týchto slajdoch ukazujem plán tých 2 bazilík. Tento čierny plán je Konštantínovská bazilika, takže 5-loďový kostol, bočné lode a hlavná loď a tuto je oktagón. Toto je taká možná rekonštrukcia. Predtým bolo ešte atrium, veľmi obľúbený stavebný prvok Rímanov, potom je tá bazilika a ten oktagón. Ten oktagón bol postavený nad jaskyňou a nejakými schodami sa zostupovalo do jaskyne. Keď však tá bazilika vyhorela a bola veľmi poškodená, čiastočne zbúraná, tiež zničená zemetrasením, tak Justinián ju masívne prestaval. Oktagón, chýba mi myš. Oktagón bol zrušený, namiesto toho sa postavil transept, taký priečné akoby krídlo kostola, 3 apsidy a bazilika tak získala pôdorys kríža. No a
potom sa zostupovalo jednými schodami takto a druhými sa vychádzalo. Čiže toto je ten Justinianovský projekt, ktorý do dnešného dňa môžeme v Betleheme vidieť. Minulý rok 2020 sa dokončila jedna dlhá rekonštrukcia a tí, ktorí boli vo Svätej Zemi, pred tou rekonštrukciou si pamätajú jednu začmudenú, už ošarpanú, veľmi poškodenú baziliku, ktorá ale dnes žiari čistotou a objavili sa aj nové mozaiky, objavili sa nové fresky. Vieme oveľa viac o tej bazilike, ako sme vedeli 5 rokov dozadu. Jednoznačne bolo potvrdené, že aj tento transept bol postavený Justinianom, o tom sa pochybovalo, myslelo sa, že je križiacky, ale vieme, že pochádza zo 6. storočia. Stĺpy, ktoré sa použili, sú typ miestneho dolomitu, ktorý sa prestal používať v 6. storočí a objavujú sa znova v architektúre až v 19. storočí. Takže je tam veľa jednoznačných dôkazov o tom, že je to celkovo ten Justinianovský projekt z tohoto storočia. Celá bazilika tak, ako je. No a tým sa radí aj medzi najstaršie kostoly. Vnútri pred rekonštrukciou to vyzeralo takto. Tu môžete vidieť tie stĺpy v hlavnej lodi. Hlavice sú takisto potvrdené jednoznačne zo 4. storočia, čiže zachované. Je trochu otázne, či celá konštrukcia stĺpová hlavíci je ešte konštantínovská, alebo je to nové kratšie stĺpy dané Justinianom a tak ďalej. O tom sa ďalej špekuluje. A pohľad teda do hlavnej lode, do bočnej lode. Trámy hore na bazilike sú neskutočne krásne, vyrezávané s rôznymi ornamentami. A to, čo sa píše v Eusebiovi o výzdobe kostola, bolo potvrdené aj týmito výskumami a tá bazilika musela byť nádherná vo svojej dobe. Rímania to mali radi farebné, to sa dokázalo, lebo častičky farieb sa našli v pôroch mramorov. No a my vieme, že aj z toho, čo sa udial ten nový výskum, aj z toho Eusebiovho opisu, tak tie brvná boli zlátené, boli malované, takže tá bazilika žiarila. Po stenách boli uložené mramorové platne, ktoré podľa jedného prameňa v 16. storočí Sulejmanom nádherným boli odnesené do skalného domu a dajú sa tam vidieť. Takže boli to veľmi pekné mramory s reliefmi, takisto farebné mramory. Steny vyzerali úplne inak ako dnes. No a z tej baziliky pôvodnej sa ešte dajú vidieť napríklad tieto okná a bazilikálne a hlavne nádherné dlážky. Tieto dlážky pochádzajú zo 4. storočia od Konštantína. Čiže celá bazilika zžiarila farbami, bola vyhotovená na najvyššej úrovni, keďže ten, kto ju financoval, mal najväčšie finančné zdroje a vo svojej dobe. No a celú tú nádheru tých mozaik a tých mramorových stien a zlátených stropov dotvárali ešte závesy. Medzi stĺpmi na rôznych tyčiach, to bol taký zvyk v tej dobe, viseli závesy, ktoré akoby dotvárali ten priestor. Takisto vo svätyni viseli rôzne závesy. Na tých závesoch boli vyšité rôzne scény, zvyčajne zlatými alebo striebornými niťami, takže luxus zabezpečený. Okay. Ešte nejaký pohľad do tej jaskyne narodenia, ktorá existuje ako pútne miesto už teda minimálne 1700 rokov. Žiaľ, z toho najstaršieho obdobia tam nezostalo nič. Tá výzdoba bola vyplienená. My iba vieme, že na mieste, kde sa narodil Ježiš, kde je táto strieborná hviezda, tak tam boli tiež platne z drahých kovov, boli tam nejaké cykly mozaik, bolo to celé takto vyzdobené, ale z toho už neprežilo nič. Tak, ďakujem za vašu pozornosť, dúfam, že sa vám prednáška páčila a teším sa na takéto virtuálne stretnutia pri ďalších témach.